Ahoj, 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 zdraví vás Willkomen pri natáčaní ďalšieho let's playa z tejto hry. Je to Minecraft Hide and Seek a ideme si zahrať Arénu 3. Takže to je takýto domček. Hide and Seek je taká hra, že vy ste blok a naháňajú vás seekery, alebo môžete byť seeker a budete naháňať kocky. Je nás tu 17, ešte musíme čakať 20 sekúnd, 19, 18, tohle to odpočítava. Tuto dole, ako máte, tam to odpočítava, hej. No, takže ja som veľmi rád, že sme sa tu stretli pri ďalšom videu a zabudol som povedať dnešného hostia, kým budeme ešte čakať. Je to nový let's player Kameňa. Čaute, čaute. Takže on bude točiť veľa videí. Do piči! Tak uhlie v tomto dome, no kde sa môžem ísť zajebať? Veď, a hej, tak ale ešte soldier tu je, no. To niečo budete počuť, lebo jebaté zvuky. Krávny ho zabíja, nemám ešte meč. Je hore? Dobre. A ja sa pokúsim nekričať. Počkaj, tu je coal block. Aha, to je s koulou. Dobre, ja sa sem takto zakempím. A pravda, že aby to nebolo... čau, drevo! Mám mečík? Budeme vraždiť. Držím ti miesto. Už ide. Solidni sa. Solid, please. Solid. Keď sa nebrží len. 4, 3, 2, 1. Solid, prosím, solid. Solid, dajte mi. A ja už som solidný. Si to zabudlo napísať. 6 seekerov už je. Je sa mi... On vraždí už to drevo. Do piči už je 8 seekerov, že nás len 9 skrývačov, už je to 9-9. A nejaký debil tam ničí toto. Dobre, teraz som solid. Je 10 seekerov? 9? Musel som sa pohnúť, aj som lepšie splýval. To mňa nevraždí, nebojte sa, máme helmičku. Nie som pekný. Aj keď oni ma ináč vidia, zase som sa unsolidol. Ale teraz sa zaštím, ak budem jediný vo videu, budem taký dobrý vo videu, že to, a popri tom som v tomto lamka, ale tak vraždia takoho. Alebo kocky majú sprísahanie na seekerov. On je podo mňou. Dobre, keď bude nejakých... Oni majú taký enchant, kameňák. Oni majú taký enchant a ja mám knockback jednotku. No toto má tiež enchant, unbreaking 10. Prečo nezabijem vlastne s týmto zabíjame, čo máme toto má unbreaking 10. To je jedno. Ne, Karna, kto ma zabil? Seekery? 12 seekery sú do ríti. Už má len 3 kocky. Do boha. Geografické 2 minúty. Ak ma nájdu, tak to je. On bol za mňou, Ježiši Kriste. A to drevo mu ušlo. Tadiaľ. Jeden si tu hrá na tú onu hudobnú somarinu. Už má len 2, ja to drevo, čo bežalo, a to drevo. Poviem pomôcť, zabiť ho. 2 ho nezabijeme, až 3 musíme byť, alebo 4. Nenápadný som. Hajdery, len 2 ste? No, len 2 sme, to je to drevo a ja. Loser. Zabil ma. Ale viem, kde je to drevo. Si myslím, že viem, kde je to drevo.
dobre som spawnutý. Pozri, toho by si tak nezabil. On má diamantový meč, ty máš drevený. A on tento má celé diamantové, ale viem, kde je ten debil. Tam bol kde. Veď bežal okolo mňa. Bolo dobre, keď som ho zabil ako posledného ešte. Toto by som sa mohol zakempiť. Ale aspoň vieme, čo máme za blok hľadať. Vyhrali sme si ho, tak kto zabil. Chcem ísť na arenu 1, ale tá je teraz plná. Tak ideme skúsiť tu. Ne, tam už je lobby. Tam už sa nedá dostať. A dá sa dostať. Dobre. Sme tu traja. Na 3. Sme tu ešte len 4, až to ani neodpočítava Soldier. Ja už pôjdem aj. Je tam ten blok, tam čo robí, ten v diálke. Sme tu 7. Ešte 8 hráčov, sa to začalo. Dobre, za minútu sa začína aréna. Pekné stromčeky, všetko je tu pekné. Skoro som sa lívol. Sem tam. Batman tu je? Batman. A nejaký geo sa leftol. Welcome, vidíš, akí sú zdraví, pozdravte. Poďte na 4, nejdem na 4. Sme tu len 7 a ja sa leftnem. Som sa leftol, lebo na 4 sú... Na 2. Hej, počkám si na 2, jednotka sú doly, také baňa. Normálne ako v dolách. To je ešte v in-game. To je tiež, to je ten dom. Yeah. Málo ľudí, toto sa začína, tam je 12 ľudí, ale tam nechcem ísť. A tak zase keď mám čakať, kým sa tá naplní. Dobre, tak idem na ňu. Ují, už nás tu veľa. A ja chcem vybehnúť von. Ľudia mikrovlnkami, milí diváci. Ba. 1. 0. Super, to je knižnica. No veď, ale to je dobré, viem fajnú kempiareň pre knižnicku. Tuto. 3 knižnice, takto 3 knižnice pri sebe. Lebo na opačnej strane sú 3 knižnice pri sebe. Tu sú len 2, takže som sa sem obchala. Ale ak takto ne, ak to poznáš, čo to má. To poznáme jednu na doloch. Tento kokot, ak sem vylezie, tak nás tu začnú sekať. Však je na mne, Nie, ošiel. Dobre, som solid na bookshelf. A tu budem mať taký fajný výhľad na všetkých. Ja som ho skoro hitol. Ja si tu sekám, one. A ja som ho skoro hitol. O to ma zabil. Tu napíšete, keď okolo vás ide takto blízko. Som nenápadný. Mier. Aj keď ma nevidí. On nevidí, že mám meč. Idem ho asi týmto mlátiť, skúsim ho týmto bookshelfom mlátiť. Vidíš, keď si to dám dole? Tak sa. Zabíjaj ho. Pomôž mu. Nemôžem. On ma nevie zabiť. On ho zabil. Ten bookshelf ho zabil. Videl si, ako zmizol. On sa teraz dole bude musieť spávnuť ešte. Frost. General Frost. Soldier. To je v piči už. Nejaký, na našej aréne je nejaký General Frost. Ale není to Frost. Náš Frost. Tam sa nesekal. Lebo on to vidí. Už sú 4 a už mám 11. Sa skrývame. No, to bude veľmi nenapadné. On sa ešte predo mňa postaví a... Vipko. Vipko má enchantnutý ten diamečík. A dal ho. No. Lebo si nedal brnko, on si ho dal dole, to Vipko. No si myslel, že najlepšie. Si dalo dole brnko.
9 sme, čo sa skrývame, 4 hľadajú. Nejaká hurura je tam. General Frost. Pilo. Dvojku si daj. Či jednotku vlastne. Možno dvojke. Haber, mater. Urky moje uši. Tak, zabil ma, som bol tak fajne skrytý a zabil ma. No kto? Ježiš Kristus, nie? Ťa zle počujem a ja teba zle počujem. Ako ma našiel tá píča? Tam som bol. Akože tu sú 3 na piči. Ma hitol, ja som sa pýtal, že či General Frost, či to je on. Ja som to tam aj odenteroval. Som začal vrešťať. Teraz hráme na gamerovej, ona ináč. Tu som bol tak fajne zakempený, tuto. Tu ma nevedeli nájsť. Kto hrá? Ja chcem zahrať si. Tak kto tam vložil CDčko, nejaká piča. Piča, kurva. A ja som vbehol zo záchodov tam. On ma tam v záchode pritlačil lomúr, tá svinia. Neviem ani kto ma zabil, ale to by som ho teraz zajebával. General Frost. Oni hrajú tu? Ja vám to zničím, haha. A zároveň sa končí za chvíľu, všetci tu hráme na one. Hráme tu na takú somarinu. A čo, ak je to kocka? Nikto do toho neskúšal seknúť. Že milí diváci, toto teraz musíme ukončiť, lebo mi zvoní mobil, nejaký debil mi volá. Takže čaute!